týždeň na 40. výročí podtlaku Černý Orol. Cíti sa tu výborné ako vždycky. Nemusíme byť ani 40. ani 42. ani 90. skratka. Ja medzi Solčancami sa cítim vždycky dobre. Zrejme asi mám DNA nejakého Solčanca a práve preto... Naštepené, jasné. Naštepené a práve preto sa cítim úplne ako rýva. Jasné, jasné. Je všetko jasné.